Áno, na rade je ďalšie celoxové video. A prečo? Nemôžem si pomôcť, ale tieto celoxy považujem za taký malý zázrak, odkedy mi to pomohlo s rukou. Naozaj si neviem predstaviť jednoduchší spôsob a verejnosti prístupnejší, ako použitie týchto materiálov. Nehovorím, že to musí byť práve táto značka, proste táto značka sa ku mne dostala. Odkúšal som ju, je dobrá, teda nemám dôvod skúšať nejakú inú, viem, že tých výrobcov je viac, takže netrvám na tom, že toto je najgeniálnejší výrobok na svete v žiadnom prípade. Čo som sa ale rozhodol urobiť dnes, v prvom rade poukázať na to balenie a jeho kvality a respektíve vyskúšať rozbaliť aj ďalšie produkty. Veľa ľudí to chcelo vidieť rozbalené, celkom sa páčilo video s tým vyskúšaným celoxom, to je výsledok, ešte stále drží. To je také gumovité, aj po tých pár dňoch je to také ako, naozaj ako guma. Škoda, že som to neodlial do nejakej gulatej formy. Mohlo sa s tým dať pekne hrať. Dosť na tom, tieto drobce nosím ja i moja priateľka skoro denne so sebou, respektíve snažíme sa to mať stále pri sebe pre prípad, že by sa niečo stalo, keby sme to potrebovali. No a ak chcete vidieť, ako vyzerá tento obal, ktorý je na rozdiel od toho klasického najrozšírenejšieho obvezu celkom pevný a odolný, po niekoľkých rokoch používania, tak to vyzerá asi takto. Ten obal je, nie som si istý, či je to ten Mylar americký slávny, alebo nie, každopádne je to nejaký druh kovovej fólie, natiahnutý na plastovej fólii. Je to strašne odolné voči oderom, opotrebovaniu. Tieto konkrétne dva kusy mala moja priateľka naozaj cez 2 roky v kabelke. Ak niekto poznáte ženskú kabelku, čiernu dieru, dieru pekelnú, bezodnú jamu, alebo aké rôzne názvy pre ženskú kabelku existujú, tak si viete predstaviť, čím všetkým tieto celoxy prešli. A napriek tomu sú celkom dosť použiteľné. Samozrejme, ten nejaký ten rozdiel výzorový tam je. Aby som to nenaťahoval, poďme na to. Toto je gáza. Tu je nejaký roh, jeden, druhý, za to sa to dá chytiť. Dá sa to jednoducho, rýchlo otvoriť. Po otvorení vlastne vyberieme z obalu takto naskladanú Z-Fold gázu. Nejakým takýmto štýlom. Ako to funguje? Tá gáza sa jednoducho napchá do rany. Vyslovene sa tam natlačí. Tá aktívna látka začne fungovať. Po tom, čo sa všetok ten celok, respektíve koľko sa do tej rany zmestí, samozrejme nemusíte zväčšovať ranu, kvôli tomu, aby ste tam napchali celý obsah balenia, ako náhle to tam natlačíte, aplikuje sa tlak, prípadne sa to previaže, malo by to zastaviť krvácanie vcelku rýchlo. S tou gázou skúsenosť nemám, ja som použil prášok z aplikátora, v ktorý som ešte nemal tie sáčky, kde je len ten prášok, takže prášok z aplikátora poslúžil zvlášť, pretože to moje poranenie bolo na celkom dosť veľkej ploche, príliš veľké na to, aby som to ošetroval nejakým iným spôsobom. Takže toto je gáza, no a to je samotný aplikátor, na ten bolo tiež veľa ľudí zvedavých. Mám taký pocit, že po tomto videu zoženiem ešte nejaké misky s vodou a skúsim predviesť aj tieto. Znovu jednoduchý princíp. No, tento je nejaký bojovný, alebo to neťahám na to, no jasné, netrvám to na správnom mieste. A ten aplikátor naplnený teda vyzerá takto. Tu je druhá časť toho aplikátora. Tá metóda použitia je zrejmá, jednoduchá. Najprv sa odstráni táto zátka. Ja som urobil to, že som z tohto vysypal ten celok priamo do rany. Za normálnych okolností nasadíte tento piest. No a čo to spraví ďalej, bude asi v nasledujúcom videu, keď zoženiem nejakú myštičku s vodou. Skúsim predviesť jedno druhé v praxi. Ďakujem.